Ján Kormanec sa narodil 19. decembra 1959. Láska k chémii a túžba stať sa vedcom sa u neho prejavila už počas základnej školskej dochádzky, ktorú absolvoval v Krásne nad Kysucou. Po maturite na gymnáziu v Kysuckom Novom Meste smerovali jeho kroky na Prírodovedeckú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave. Odbor biochémia ukončil v roku 1984 a popri červenom diplome si prevzal aj cenu ministra školstva za vynikajúce štúdijné výsledky. V tom istom roku sa stal interným ašpirantom Ústavu molekulárnej biológie Slovenskej akadémie vied v Bratislave, kde od roku 1991 pracuje ako vedúci vedecký pracovník na oddelení biochémie, neskôr génovej expresie. To ocenenie Vedec roka bolo udelené za istý objav, ktorý sme uskutočnili v našom laboratóriu a pozostával z nájdenia alebo charakterizovania takého systému, ktorý nám umožňuje nájsť tzv. Gény patogenicity v jednom z najlepšie preštudovanom patogénovi, čiže patogénnej baktérie, ktorá spôsobuje infekcie, to je Salmonella typhimurium. Spôsobuje typické hnačkové ochorenia a je zároveň takým modelom pre všetky ďalšie patogénne baktérie. Ján Kormanec je členom Slovenskej spoločnosti pre biochémiu a molekulárnu biológiu. Zúčastnil sa mnohých medzinárodných konferencií a sympózií po celom svete, venoval sa výchove mladých vedeckých pracovníkov, 10 rokov pôsobil ako univerzitný pedagóg. Je autorom 6 vedeckých publikácií, na svojom konte má niekoľko desiatok odborných článkov a štúdií. Cieľom nášho výskumu je, jedným z tých cieľov, ktoré tu študujeme, je nájsť tieto veľmi kľúčové kritické gény a im zodpovedajúce proteíny, ktoré vlastne spôsobujú to, čomu sa nazýva teda infekčné ochorenie alebo choroba, už to je jedno na ktorejkoľvek úrovni alebo ktoréhokoľvek mikroorganizmu a patogénnej baktérie. Len také vysvetlenie, tie gény a proteíny. Áno. V podstate celý náš život a celý život aj baktérie je zakodovaný, presne ako zapísané ako v počítači v génoch. A to znamená, keď my nájdeme tých kľúčové gény, ktoré potom tým prepisom tej informácie do tých proteínov a do celého vlastne života baktérie uskutočňujú to ochorenie, tak vieme proste povedať, že tak toto sú tí rozhodujúci hráči pri tom infekčnom ochorení a vieme voči ním vymyslieť nejaké ďalšie látky, ktoré by tieto špeciálne gény a ich produkty, čiže proteíny, inhibovali a tým pádom by nám umožnili liečiť toto ochorenie. Doktor Ján Kormanec, doktor vied, získava titul Osobnosť Kisúc 2008 za čin roka v hospodárstve.